Cerovej vrchovine 10 km od maďarských hraníc a v prekrásnom lone pozemskej prírody nachádza rekreačné stredisko Obručná. Nedotknutá príroda, nádherné okolie, ticho, toto všetko sa tu skrýva. Dokonalý relax vám poskytne tenisový kurt. Po dobrom turnaji určite dobre padne schladiť sa v bazéne naplnenou príjemnou čerstvou vodou. Medzi tenisovým kurtom a bazénom môžete ochutnať tunajšie špeciality, ktoré vám prinesie príjemná obsluha. Hlavné miesto v živote tohoto rekreačného strediska zaplňa táto budova. Celkovo sa tu môže ubytovať 50 ľudí. Izby sú útulné, vybavené televízorom, pohodlnými kreslami, postelami a vlastnou kúpeľňou. V apartmáne na vás čaká aj vaňa vybavená výrivkou. Tunajšie špeciality ponúka aj vkusne zariadená jedáleň, jej kapacita je 80 miest. Okrem stravovania ponúka aj možnosť usporiadania kultúrnych programov, seminárov a rôznych školení či školy v prírode, kde pohotovo poslúži projektor. Pokiaľ máte chuť občerstviť sa, môžete tak urobiť v bare, ktorý sa nachádza tiež v tejto budove. Dokonalé uvoľnenie vám poskytnú výrivky, sauna, masáž a posilovňa. Za tieto služby neplatíte navyše, sú zahrnuté v cene ubytovania. Iba niekoľko metrov od hlavnej budovy nájdeme ďalší ubytovací komplex. Návštevníci tu majú možnosť využiť niekoľko apartmánov. Priamo v tejto budove je umiestnené ďalšie centrum zábavy. Tu sa môžete pobaviť hádzaním šípok, biliarde, pozeraním televízie či počúvaním hudby. Pohľadom na mapu ľahko zistíme, že v blízkosti strediska sa nachádza niekoľko historicky významných pamätihodností a prírodných krás Slovenska. Hrad Šomoška je unikátom medzi slovenskými hradmi a jeho malebnosť ho zaraďuje medzi naše najkrajšie hrady. Leží priamo na slovensko-maďarskej hranici, ktorá oddeluje hrad od jeho južného podhradia. Z hradu je veľmi pekný výhľad do širokého okolia. Na maďarskej strane vidieť hrad Šalgo a na severe za dobrej viditeľnosti môžeme vidieť obrysy Fiľakovského hradu. Nemalá hradná zrúcanina stojí pyšne v strede mesta. V súčasnosti sem prichádza množstvo turistov, ktorí obdivujú nielen hradby, ale aj historické hradné hry, ktoré sa tu každý rok usporadúvajú. Vo Fiľakove nájdeme aj františkánsky kostol, niekoľko kaštieľov a kúrií. V blízkom okolí rekreačného strediska Obručná nájdeme ešte množstvo hradov a hradných zrúcanín, napríklad hrad Hajnáčka, na ktorý sa dostaneme na zrekonštruovanom turistickom chodníku. V súčasnosti okrem turistov hrad navštevujú aj skauti, žiaci a študenti, ktorí obdivujú nielen prekrásny výhľad z hradu Hajnáčka, ale aj rastliny, ktoré tu kvitnú. Ak si chcete oddychnúť a zároveň kúsok pobaviť, odporúčame vám jazdenie na koni. V obci Radka vám to umožní jazdecký klub. Máte možnosť zahrať si aj najobľúbenejší šport na svete, futbal, a to v Lučenci na umelom trávniku. A pokiaľ túžite po skutočnom adrenalíne, tak vám nič nebráni, aby ste pocit lietania zažili na vlastnej koži v leteckom klube na letisku v Boľkovciach. Rekreačné stredisko Obručná je nielen v lete, ale aj v zime ideálnym centrom na športové či turistické vyžitie. Ponúka možnosť lyžovania s vlastným vlekom. Ani za túto službu nezaplatíte navyše, je zahrnutá v cene ubytovania. Tunajší hostitelia konajú pod heslom Všetko pre hostia. Pravda najlepšie bude, ak sa o tom presvedčíte sami. Obručná čaká na vás aj na vašich známych.